kúpeľoch Brusno, balzam na telo aj dušu. Pozdravujem Maďarov. Nevyhrážam sa, nikdy nebolo mojou týmto. Ale máte jedno šťastie, že som sa za posledných 16 rokov nemohol zapojiť do politiky z rodinných a osobných dôvodov. Dobre, výborne, nech má. Situácia by vypadala ináč. Nech idú za Dunaj, nech idú tam, kde patria. Takisto aj národnostné školstvo, univerzita v Komárne a čo ja viem čo. Nie. Nech nerozkazuje Slovákom. Nie, to je jedno, kto sem príde, tak vám poviem spoluprácu. Lebo pošleme svotu s tankami a je to pič. My sme solidní ľudia. On mnoho ostrejší, že slota je 0. Ja len vám poviem, že na Slovensku po Slovensku. Mne to dosť príde čudné, keď tam fakt ide maďarské názvy, obcí, všetko a sa sám seba opýtam, kde som. Či na Slovensku alebo Maďarsku. Jediné, čo mi vadí, že keď prídem do Štúrova, tak keď som bola v Štúrove, tak rozprávali na mňa po maďarsky. Nerozumela som im ani ň, ale ako zistili, že ja som jednoducho povedala, ja som na Slovensku, chcem rozprávať po slovensky, tak rozprávali po slovensky. Ja, lebo tú chatu pomenujem, začne nakúkam 1 000 000 a potom hotový. Považuji vulgárna, pretože na túto tému mám svoj názor a pohode. Mám taký názor, ako dá sa povedať Jano Slota. Sympatizujem so Slotom. Ja mám na pána Slotu svoj názor. Právny chlap. To, čo má na srdci, to má na jazyku. Otvorenosť, pravdovravnosť, úprimnosť. On je taký čistý Slovák. Rádio Trh práce. Prečo? No však ja nemám voči Maďarom nič, že to takí si občania ako sme aj my. No však prečo by sme mali robiť nejaké rasistické dieto, nie? Dole, ako tu na južnom Slovensku, hej. To sú normálni ľudia, hej. Takisto my ako normálny človek, hej. To sú robotní ľudia, tak ako aj Slováci. Názoru ľudí to bude stále také. S tými Maďarmi aj Slováci, no Maďari na Slovákov, Slováci na Maďarov a či boli zatvorené hranice, alebo otvorené, to bude stále rovnaké. Ja nemám osobne, nemám. Tak človek ako ja. Neviem, no. Je človek ako aj ja, ale je to Maďar. Okupujú nie slovenské, zdôrazňujem, nie slovenské, ale slovanské územia, ktoré patrí Srbom, Chorvátom, Ukrajincom, Bulhárom, dajme tomu, Slovákom, Čechom, Slovincom a tak ďalej. Okupujú, nasťahovali si tu, a len starí Slovánia, naši predchodcovia, ich tu pustili a nechali ich tu na dobrej viere. A oni sa im takto odďačili behom 1000 rokov. Bych je malúčka. A bráni si svoje. Aj medveci bránili svoje teritorium. Rys, každé zviera. A preto by si človek nemal brániť ako svoje územie. Maďari sú redom Európy. Maďari sú redom Európy. Nemajú čo robiť. Tak veselé Vianoce a šťastný nový rok pre čitateľov Index.hu.